Milí diváci, vítam vás pri ďalšom kresle. Začína nám jar, už to vonku aj vidieť, a z jaru prichádzajú aj prvé slnečné lúče, také naozajstné. My viac budeme času tráviť vonku, budeme mať rúško, takže pod tým rúškom sa nám viac bude aj pleť potiť a so slnečnými lúčami prichádza aj špeciálna starostlivosť o pleť. No a práve o pleti sa budeme dnes rozprávať s našou hostkou a je ňou Danka Lihocká. Ahoj, Barborka. Ahoj, Dani. Dani, ty si skin coachka. Ano. A samozrejme majiteľka salónu, ktorá robí s takou špeciálnou kozmetikou, by som to nazvala. Povedz mi, prosím ťa, čo skin coachka je? Tak je to vlastne, dá sa povedať, človek, ktorý sa stará o klienta komplexne. Tá, robí mu také poradenstvo na mieru, plus k tomu patrí samozrejme ošetrovanie v salóne, takže je to aj taká kozmetická práca. Uh-huh. Takže každé ročné obdobie je pre tú pleť v podstate špecifické a ty na mieru to, tej klientke väčšinou asi máš nejakých klientov? Mám aj klientov, tých je menej, stále jak šafránu, ale sú. Jasné, takže ty tým klientom vlastne určuješ, čo by mali v ktorom ročnom období používať, aké krémy, lebo asi to už nie je tak, že kúpime si jeden krém a ten používame celoročne a tvárime sa, že je to v poriadku. Tak ono, mnoho ľudí to stále tak robí, ale tak je to ich voľba, ale keď by sme brali toho človeka komplexne, aj tá pokožka vlastne tými ročnými obdobiami úplne inak funguje v zime a úplne inak na jar, úplne inak v lete. To aj podľa orgánov vieme, hej, že detoxikujeme orgány v každom ročnom období inak. Takže určite vieme vystavať ako keby ten program na mieru podľa toho, ako sa tá pleť správa. Uh-huh. Podľa toho odporúčame produkty, ktoré treba používať. Dobre, takže poďme sa teraz priblížiť k tej jari, keďže konečne prichádza a my teda budeme viac času tráviť vonku. Začneme rúškom alebo slnkom? Ja by som začala tým čistením, keďže tie rúška nám už aj v zime robili dosť veľkú šarapatu, lebo vlhko asi najviac škodí tej pokožke, keďže častokrát tí, nielen vonku, ako pod tým rúškom sa robí to vlhko, ale hlavne tí, čo tie rúška musia nosiť v práci trebárs 8 hodín a viac, tak tá pokožka trpí. Uh-huh. Pod vlhkom sa tvorí viac baktérií, viac sa nám to zanáša a nie je to pre našu pleť prirodzené. Uh-huh. Mať ju zakrytú. Dobre, takže čo ty ako skin coachka navrhuješ? Aká je tá špeciálna starostlivosť o pleť, keď sme vystavení noseniu rúška viac ako, ja neviem, 5-6, niektorí aj 12 hodín? To takéto dennodenné čistenie, na ktoré asi väčšina ľudí je zvyknutá, by malo byť dôslednejšie. Takže takú nejakú komplexnejšiu starostlivosť v zmysle nejakých peelingov, masiek by sme mali používať častejšie a robiť si to dôkladnejšie. Každý večer a ráno zmyť v podstate všetok ten pot a prach a to vlhko. Tým pádom sa pod tým rúškom, aj keď bude tvoriť, tak tá pleť sa nebude tak rýchlo zanášať. Mhm. Je na mieste používať napríklad aj kozmetiku, ktorá má nejaké špecifika proti zápalom? Ja by som to tak vo všeobecnosti asi zhrnula, že neodbiť to rýchlo nejakou čistiacou micelárnou vodou, ktorá je taká tá, to je taký ten kompromis. Ale urobiť naozaj také tie dôležité kroky, že odličiť sa, umyť sa mliekom alebo mužigelom, penou, dočistiť tonikom, oči extra odličovať, takže naozaj byť taký precíznejší. Uh-huh. Máme nejaké špeciálne krémy, ktoré používať pod rúško, respektíve nepoužívať krémy pod rúško? Alebo dávať si make-up pod rúško? Ja by som to minimalizovala. Uh-huh. Akože naozaj čím menej teraz na tú pleť dávať pod to rúško je lepšie, lebo tým, že sa tam potí a tie jednotlivé vrstvy v podstate môžu tú pleť upchávať a aj tie pôry sa potom častokrát zanášajú a stále sa viac stretávam s tým, že aj klientky a klienti, ktorí dovtedy nemali problém, ako náhle začalo obdobie týchto rúšok, tak proste majú tú pleť hlavne v oblasti tej brady zanesenú a tam už sú potom na mieste tie protizápalové produkty, treba s obsahom propolisu. A toto si mi teraz zobrala otázku, lebo som sa chcela spýtať, či reálne vidíš na svojich klientoch, že sa im zhoršila pleť počas nosenia rúšok? Určite. A ja hneď aj vidím, kto to nosí často. Buď musí, alebo proste je tak nastavený, každý má nejakú mieru strachu.
Alebo sú to ľudia, ktorí naozaj sú väčšinou doma, takže to rúško nemusia nosiť. Napríklad na home office-och. Napríklad na home office-och, alebo v podstate nemôžu pracovať, ako napríklad aj my teraz kozmetičky, hej, máme zatvorené prevádzky, takže sme doma. Že tí ľudia majú tú pleť paradoxne krajšiu, aj vonku, pokiaľ naozaj ste niekde v lese alebo v prírode, tak tam nevidím dôvod to rúško mať. Takže keď môžeme nehať tej pleti dýchať, to je strašne dôležité si uvedomovať, že toto nie je pre nás prirodzené, to mať zakryté v kuse. Odporúčaš na pleť aj peelingy. Môžeme si dávať, respektíve čistiť pleť peelingom každý deň? No ja by som to nedoporučovala. Napriek tým rúškam? Napriek tým rúškam. Čiže tá frekvencia by mohla byť asi aká? Preto je vždy dôležité s tým klientom si zatelefonovať, alebo sa proste nejakým spôsobom ten klient príde poradiť, alebo napíše mi mail, alebo proste SMS-ku, nejako. Už aj videohovor dokonca môže byť. Hej, častokrát mi posielajú fotky, že takto to vyzerá, čo mám robiť. Lebo niekto, kto má hrubšiu pleť, porovitejšiu pleť, tak tam je to na mieste, treba aj každý druhý deň si robiť nejaké čistenie. Ale potom sú pokožky, ktoré sú tendenčne také, akože, také tie typy suchšie, kde to môže zbytočne podráždiť. Takže tam by som to dávala treba len raz do týždňa. Dobre, a tá, v podstate zamerať sa na tú starostlivosť hlavne večer. Keď už prídeme domov, dáme rúško dole. Vtedy to skrátka všetko spraviť, aj si dobre nakrémovať. Hej, naozaj si nájsť na seba ten čas a proste v tej kúpeľni tam trošku viacej sa povenovať tej pokožke, lebo dostáva zabrať. Takže určite je to na mieste teraz byť taký dôslednejší k sebe a neurobiť to šup-šup, lebo tá pleť nám to hneď proste odzrkadlí, ako náhle ju zanedbáme. A to je tak v podstate so všetkým. Dobre. Pleť dostáva zabrať aj čo sa týka slnečných lúčov. A ja si myslím, že u nás si ľudia chránia pleť v zime pred slnkom, len keď idú napríklad na lyžovačku, alebo teda niekam cestujú do tepla. Ale v podstate my nemáme zaužívané natierať sa opalovacími krémami počas zimy alebo prichádzajúcej jary. Je to na mieste začať používať už teraz na tvár opalovacie prostriedky? Samozrejme, telo máme zakryté, to nie, ale v podstate teraz nám hlavne vidieť to čelo. Áno, toto je tiež taká dosť obširná téma, ktorú by sme tu mohli rozobrať na drobné, lebo zase ten D-vitamín sa vstrebáva cez tú pokožku a naozaj ja neni som úplne zástanca dávať si celoročne to SPF trebárs 50, kde naozaj tá pleť potom nemá šancu absorbovať z toho slnka takmer nič. Ale ako náhle tá klientka, častokrát sú to hlavne ženy, teda bojujú s nejakými pigmentovými flakmi a škvrnami a proste takýmito nejakými problémami. A celú zimu trebárs na tom pracovali, že to bielili, riešili. Tak je to na mieste. Ozaj natrieť sa vhodným produktom, aby sme sa chránili pred tými nežiaducimi účinkami slniečka. Dobre, teraz máme celkom pekné počasie. Už je teda slnečných dní je viac. Máme sa už teraz začať natierať hlavne to čelo? Alebo to majú robiť len klientky, ktoré majú problém s tými pigmentovými škvrnami a napríklad teda v zime riešia to bielenie? Ja by som dala do toho taký ten sedliacky rozum. Keď idem treba z ráno odprádiť dieťa do školy, tak to tá slnečná intenzita ešte nie je taká a takisto v neskôrších poobedných hodinách. Ale keď tak tam to nie je až také nutné, pokiaľ trebárs ešte aj používame nejaké SPF, ktoré je v nejakom make-upe. Ale ako náhle naozaj máme sklon k tým pigmentovým škvrnám, že to čelo hneď sa vyflakuje, tak tam určite nezabudnúť proste odísť z domu bez toho, aby sme sa natreli. A potom, keď cez obed ideme si niekde sadnúť, alebo ideme sa prejsť, alebo sme s tými deťmi na ihrisko, tak tam to proste už je potrebné, lebo to slnečné žiarenie cez ten obed je silné. Takže tam hneď nám môžu nejaké tie fláky a pigmentové škvrnky naskákať a to nechceme, lebo častokrát v lete si na to dávame pozor, lebo je to také prirodzené, že opalujeme sa, tak sa natieram a na jar na to zabudneme. Že nám to príde také ešte, že jej slnko, tešíme sa z toho a potom o mesiac sa pozrieme do zrkadla, že bože, ja už mám fláky a už je neskoro
vlastne už robiť tú prevenciu musíme hneď teraz začať. Takže je na mieste, či je to január a ideme lyžovať, alebo je to marec a je to jarné slnko, tak ak máme sklony k nejakým takýmto pigmentáciám, tak sa natierať poctivo. Mm-hmm. Dobre, ja by som sa chcela ešte spýtať, vzhľadom na to, že kozmetiku, s ktorou ty pracuješ, ja poznám a ju teda používam. Mám s ňou dobré skúsenosti. Viem, že opalovacia rada práve tejto kozmetiky je špeciálna v určitých veciach, dokonca nesie niekoľko kozmetických Oscarov. Áno. Vieš mi prosím vysvetliť, a teda hlavne divákom Devízko Novovestskej televízie, v čom je to špecifikum? Pretože viem, že táto kozmetika nepoužíva tzv. SPF, áno, ale funguje na úplne inej báze, aj práve preto, aby sa ten vitamín D viac vstrebal. Áno, v podstate táto kozmetická značka vznikla tak, že v podstate boli nejakým spôsobom vyrábané najprv opaľovacie produkty. Bolo to už takmer pred 40 rokmi, takže má to veľmi dlhú históriu a dovolím tvrdiť, že je to asi jediná značka na svete, ktorá nemá to označenie SPF, ale nahrádza ho slniečkami a riadíme sa podľa toho, v ktorom období a kam cestujeme, do akého zemepisného pásma. Uh-huh. A plus sú tam produkty, o ktorých si sa ty zmienila, že sú vyslovene určené na nejakú prevýchovu tých chybných procesov pigmentácie kože. A tam napríklad spadajú tieto klasické pigmentové škvrny. Potom to môžu byť aj alergie. Tam máme produkt, ktorý je, myslím, že 3 alebo 4 násobne ocenený Medzinárodnou asociáciou kozmetickou. Takže fungujú v zmysle toho, že na bunkovej úrovni ozdravujú procesy, ktoré sú zodpovedné za to, ako sa tá pokožka na tom slnku správa. Uh-huh. Neviem, či som to vysvetlila dostatočne. Proste fungujú, uh-huh, že nerobia len tú ochranu, samozrejme aj robia ochranu, ale hlavne nastavujú správne tie procesy, aby sa tá koža opalovala správne, nepigmentovala, nealergizovala a nespalila sa. Uh-huh. Dobre, existuje niečo, respektíve nejaká príprava na to opalovanie, aby sme sa nespálili, aby sme sa hneď nezošúpali napríklad, aby nám to opálenie dlhšie vydržalo. Je to len pravidelným natieraním sa, alebo naozaj treba tú pokožku na to opalovanie pripraviť? Lebo ja sa napríklad priznám, že s prvými jarnými lúčami, niekedy už okolo Veľkej noci, keď sa tam do závetria v plavkách, tak už v apríli pokojne som opálená ako v júli. A toto je to prirodzené. Vlastne naša koža potrebuje nejaký čas, aby sa na to slnko adaptovala. A naši starí rodičia, aj vlastne naši rodičia to tak robili. A teda ja som ešte aj z tej generácie detí, ktoré naozaj sme prišli zo školy, zhodili sme tašku a išli sme von. Že my od toho jarného slniečka prvého sme sa postupne opalovali. Tým pádom sme sa nepotrebovali natierať toľko tou ochranou, lebo tá koža sa adaptovala na to slnko. A na tomto je vlastne postavený aj princíp opalovania s produktami tejto značky, že učíme tú pokožku na to slnko, keď už je vystavená, reagovať správne, aj ak nemáme tento prirodzený proces privykania si. Uh-huh. Existujú produkty, ktorými si urýchlíme ako keby tú adaptáciu pokožky. A či už je to na alergiu špecifický produkt, alebo na úplne normálnu zdravú kožu, ktorá trebárs, bohužiaľ sa to deje, sme interiéroví ľudia stále viac a viac, že sme naozaj väčšinu roka v interiéri, málo chodíme von, teda to telo je odhalené fakt iba v letných mesiacoch. A my častokrát, teraz sa to nedá, ale častokrát sme ho aj v zime vystavili takémuto extrému, že sme preleteli 10 hodín a boli sme v úplne inom zemepisnom pásme. Takže tá pokožka proste nemala čas sa privyknúť. Tak ako ty hovoríš, že od toho apríla alebo marca sa vystavuješ postupne. Mm-hmm. Tým pádom ona si zvyká a až v podstate nemá šancu nejako extrémne zareagovať tým spálením. A to vlastne my vieme tými predprípravnými produktami ako keby dosiahnuť.
Teraz sme možno nepotešili mnohé mamičky, ktoré svoje dieťatka už od veľmi skorého veku natierajú ochranným faktorom 50. Ale ja sa teda priznám, že som tiež sa rozprávala aj s mnohými doktormi, teda pediatrami. A dokonca som o tom čítala aj štúdiu, že nie je dobré deti natierať non-stop 50-kami práve preto, že nie sú potom zvyknuté na to slnko. Áno, ja mám tiež a nemajú dostatok vitamínu D, pretože to robí takú ochranu, tá pokožka, že ten vitamín D neprenikne do tela. Áno. Tým pádom sa nevytvoria tie zásoby a vzniká XY ďalších problémov. Určite tak, ten D vitamín je jeden veľmi vzácny vitamín, mm-hmm. ktorý si telo vie vyprodukovať za veľmi krátky čas tou absorpciou vlastne na tom slnečnom alebo teda svetelnom žiarení z prírody. Ale musíme ho vystaviť, to telo. Hej. Mm-hmm. A tú pokožku, hovorí sa, že denne aspoň 20 minút, aby sme mali tú dostatočnú dávku. A tým SPF 50, trebárs keď príde jarné slniečko, tie mami niektoré nabalia proste hneď do skriniek, do rúbsačikov tie produkty, alebo ráno proste natrú to dieťa na tej tvári, tak ono naozaj len veľmi malá plocha kože je tomu slniečku vystavená. Tým pádom tá vstrebateľnosť je oveľa, oveľa vyššia, takže ja by som to nerobila. A tiež som to konzultovala, alebo teda sme sa radili, keď sme mali školenia s nejedným kožným lekárom, alebo teda dermatológmi, že či je to vhodné, nie je to vhodné, už sa od toho upúšťa. A tiež som, bohužiaľ, moje deti, keď boli menšie, tak to natierala, lebo sa to tak odporúčalo, ale už vieme, že to nebolo úplne správne. Uh-huh. A ja by som, pokiaľ tie detičky nie sú že úplne také tie blondiavé typy, ktoré sa fakt, že za 10 minút dokážu na tom slniečku spáliť, tak ja by som to nerobila. Dobre, takže čo teda odporúčaš? Máme dieťa radšej nenatrieť, ale byť s ním vonku len do obeda a dajme tomu potom po obede a cez ten najväčší pík, takzvaný, keď je slnko najsilnejšie, ich nedať von? Alebo vtedy ich iba natrieť? Alebo Tak prirodzene k tomu nejako pristúpiť, že cez ten obed aj tak väčšina malých detí spí. Hej. Tie väčšie deti samozrejme nejak trošku korigovať na tom slnku a pokiaľ sú to tie svetlé typy, tak tie treba natrieť. Stačí možno aj nejaká 30-ka. A hlavne vyháňať tie deti von. Aby čo najviac boli, pokiaľ môžu byť na tom slniečku a na tom vzduchu a netrávili čas za počítačmi a za mobilmi a proste neboli zatvorení vnútri, lebo to nie je úplne pre nás zdravé a pre deti duplom. Takže postupne ich privykať na to slniečko. Uh-huh. Ešte by som sa ťa, Danka, rada spýtala, ktorý vek je ten, kedy by sme sa mali začať starať o svoju pleť, ale tak akože naozaj vážne? Že je to už v puberte, alebo máme počkať po 30-ke, alebo ktorý je ten správny vek? Či sa napríklad nemôže stať, že dospievajúce dievča, napríklad 17-18 ročné, dajme tomu tú starostlivosť o pleť, nemá ešte takú špecifickú, alebo skrátka sa len natrie, nepoužíva, dajme tomu, opalovací krém v lete, alebo na jar, pretože sa chce opáliť. Mm-hmm. Či sa je to potom vypomstí, či sa s tým dá niečo robiť, či treba začať už v puberte, alebo teda stačí až po deťoch napríklad, alebo teda po 30-ke, alebo kedy. Tak ono, na toto ťažko nájsť nejaký taký úplne vzorec, že takto to má byť. Zase tam treba brať do úvahy, aká je tá pleť. Ako náhle tá pleť je problematickejšia, tak tie klientky alebo tie dievčatá, už aj tie pubertálne alebo aj chlapci, synovia mojich klientiek sa takto ku mne dostanú a tým pádom ich už ako keby vlastne naučím, ako to majú robiť, hej, že to nie je aj pre chlapca hanba, že proste pravidelne si tú pleť večer umie nejakým gelom alebo penou a natrie sa niečím. Podľa toho samozrejme zase, čo si tá pleť vyžaduje, alebo mám chlapca, ktorý proste má ekzémy na lišaje na tvári, len preto, že on sa proste nechce natierať. A ako náhle to začal robiť, tak sa mu to stratilo a tak som mu sa snažila vysvetliť, že ty máš taký typ pleti, že sa musíš proste natierať, lebo tvoja pleť nevie udržiavať tú vlhkosť. Tak ako zase niekomu sa tá pleť zase viacej zanáša, tým pádom viacej sa musí o ňu starať a viacej ju čistiť nejakými protizápalovými prípravkami. Takže v každom tom určitom veku tá pleť nejakú starostlivosť potrebuje. A čo sa týka takého toho starnutia, no tak jasné, že sa to slniečko, to starnutie urýchľuje. Uh-huh. To už vieme, bohužiaľ to tak je. Takže aj tam zvoliť taký ten
nejaký kompromis, že nenatierať sa zase úplne chorobne non-stop celý rok nejakou 50-kou, aby sme, nedaj Bože, nemali vrásky. Však je to proste prirodzené, tá pleť starne, tomu sa nejako úplne vyhnúť nedá. Začať v podstate už v tej puberte. Nezanedbávať proste o seba tú starostlivosť. A nájsť nejaký taký ten optimálny spôsob, čo... Trošku sa pozorovať, čo mi robí dobre. Áno. A najlepšie sa asi poradiť, lebo začať používať... Išla som to povedať, že... Jasne. A poradiť sa. Lebo áno. Niekedy naozaj nevieme. Ja tiež, keď mám čo mám pokazené auto, tak nešpekulujem a nerobím to sama. Hej, poradím sa s odborníkom. Takže my sme tu aj na to, aby v podstate ten klient sa nebal nám zavolať. Možno pre ňoho je to taká vec, že zdá sa mu to úplne, že triviálne, ale v podstate, keď to robí dlho rokov zle, tak tá pleť v podstate po tých 5-10 rokoch od toho zlého nejakého návyku dostáva proste zabrať a vyzerá škaredo a to potom sa už ťažko napráva. Jasné. Takže nebať sa poradiť, pretože zase používať asi protivrázkové krémy, nejaké špeciálne, už v 20 rokoch tiež asi nie je. No, to by som akože naozaj, jasné, že tá pleť už sa hovorí, stárne po tej 20-ke nám začne na ubúdať to kolagenové vlákno, že to je taký plus minus vek, kedy už ten zlom nastane. Ale vidíme to až vlastne až okolo tej 30-ky to začneme vidieť. A tam už keď sa tie prvé vrásky vytvoria, tak tam už ten kolagen zjavne ubudol. A už vieme len akože bežnými takýmito krémami, sérami a starostlivosťou my nevieme to starnutie ako keby už omladiť tú pleť. Vieme ju udržať v tej fáze, akej prišla, prípadne trošku to skorigovať. A preto sa o ňu musíme dôkladne začať starať. Ideálne od tej 20-ky, 25-ky na neskôr, aby sme tomu starnutiu proste trošku to vedeli takto nejako oddialiť. Ďakujem ti veľmi pekne, Danka. A ja by som ešte divákov upriamila by som teda vašu pozornosť, milí diváci, na túto taštičku, ktorá nám tu celý čas svieti, ktorú Danka priniesla. Sú to také... malé ochutnávky z vašej kozmetiky. One si budete môcť zasúťažiť na našom facebookovom profile Devínsko-Novoveskej televízie. Takže určite sledujte Facebook, tam bude o túto taštičku súťaž. Možno k nej v krátkosti niečo povedz, lebo vidím, že sú tu čistiace veci práve na tú pleť, čo sme si hovorili, čo je dobré čistiť, keď nosíme rúško. Je tam, sú tam vlastne dva produkty z takého dôkladného hĺbkového čistenia. Je tam vlastne taký čistič porov, taký krémik čistiaci a potom je tam taká gumovacia vlastne maska. Potom je tam denný taký hydratačný krémik, energizujúci a voda v spreji, ktorá vlastne robí taký reštart bunky. Takže toto je úplne taký ten základ, čo by každý mohol mať. Výborne, tak vy si o ňo môžete zasúťažiť smelo do toho. Ešte raz pripomínam, facebooková stránka Devínsko-Novoveskej televízie. A keby ste sa chceli poradiť aj s Dankou, niečo vás zaujíma, trápi, chceli by ste niečo spraviť pre svoju pleť, tak Danku môžete kontaktovať buď cez webovú stránku, iee.sk iee.sk alebo napríklad aj cez Instagram, kde ťa nájdu pod tvojim menom Daniela Lihocka. Áno. Danka, ja veľmi pekne ďakujem, že si prišla, že si nám ozrejmila, ako to s našou pleťou je, že si nás niečo nové naučila, ja čo sa nám teraz za pozvanie zíde v týchto slnečných dňoch a verím, že sa ešte uvidíme. Prajem ti všetko dobré a hlavne veľa zdravia. A ja ďakujem. A vám samozrejme, milí diváci, ďakujem za sledovanie. Ak by ste si niečo nezapamätali, prípadne chceli vedieť ešte niečo viac, buď sa ozvite Danke, alebo si našu reláciu znovu môžete pozrieť na našom YouTube-ovom kanáli DTVčky. No a tešíme sa na vás už aj na našom spomínanom Facebooku Devínsko-Novoveskej televízie. Majte sa pekne a dovidenia na budúce.